Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Etim. Dnes začíname novú sériu. Budeme sa venovať jazyku Lua vo vývojovom prostredí Roblox Studio. Tak, jazyk Lua si môžeme nastaviť aj v Recode Combat. Zvolíme si hrdinou a tu zmeníme ten jazyk Python na jazyk Lua, na jazyk na skriptovanie hier a dáme sa do prvého levelu. My sme si ukázali, aký je rozdiel medzi Pythonom a jazykom Lua. Vidíme tu hneď prvý rozdiel. V jazyku Python je medzi objektom a metodou bodka. A tu vidíme, že medzi objektom a príslušnou metodou je dvojbodka. Takže teraz máme ísť dole. Automaticky nám pridá tú dvojbodku a doprava. Takže vidíme, že to, čo sa naučíme v jednom jazyku, nám pomôže aj v inom. Tak spustíme si Roblox Studio. S týmto štúdiom môžeme pracovať aj online. Ja som si zvolil verziu offline. A v dnešnej lekcii si ukážeme základné ovládanie. Vybereme si na to túto šablónu, štartovacie miesto. A prvé, čo vás naučím, je stlačiť pravé tlačítko myši a pohybovať ním, nepustiť to pravé tlačítko. Tým môžeme otáčať kamerou. Na pohyb môžeme používať aj klávesy. Kláves V znamená pohyb dopredu. Dvojité V. Dostali sme sa von a nadsúvame späť klávesom S. Sme späť. A vyšli sme na druhej strane domu. Dvojitým V sa vrátime naspäť. Pohybovať sa môžeme tiež otáčaním stredného koliečka myši. Pohyb doľava, to je kláves A. A pohyb doprava, kláves D. Ečko je pohyb nahor. A kvečko je pohyb nadol. Ak by sme chceli otáčať, tak otáčanie proti smeru hodinových ručiek, to je čiarka. Otáčanie v smere hodinových ručiek, to je bodka. Ak by sme chceli tento pohyb spomaliť, ľubovoľný z týchto pohybov, tak stlačíme kláves Shift a napríklad ideme otáčať v smere hodinových ručiek, čiže bodka. Malo by to byť pomalšie. Platí to samozrejme aj pre pohyb dopredu. Takže stlačím Shift a dvojité V a posúvame sa pomalšie dopredu. Ak sa chceme zamerať na nejaký predmet, napríklad na tento strom, tak klikneme na neho a stlačíme kláves F a sme hneď pri ňom. Na návrat našemu domu klikneme na ten dom, kláves F a sme naspäť. Končím úvodnú krátku lekciu venovanú vývojovému
štúdiu Roblox, kde budeme používať programovací jazyk Lua. I feel great!